Chcem vás všetkých pozdraviť, milé sestry, milí bratia. Chcem poďakovať Pánu Bohu za túto milosť, že sa takto môžeme spojiť, prepojiť, vidieť, počuť, rozprávať. Som vďačný aj za tú sobotnú školu, ktorú som mohol mať s vami. Bolo to veľmi, veľmi požehnané. Mal som taký pocit, že som doma, lebo aj naozaj už len tým jazykom to bolo také domáce. A je to skvelé to proste počuť a znovu si pripomenúť tie krásne chvíle Košického zboru, ktoré som prežíval. Som vďačný Pánu Bohu za to, že teraz budeme môcť spolu otvoriť Božie slovo a načúvať jeho hlasu a jeho vedeniu Duchom Svätým. Pravdepodobne ste to už tak nejak postrehli. Včera sme spolu s ostatnými predstaviteľmi cirkvi boli u pani prezidentky. A vlastne taký leitmotív toho stretnutia bol, že kiež by už to všetko skončilo. To prezidentka vyjadrila aj trochu v tom prejave, že kiež by to skončilo, aby už nebolo toľko rozdeľujúcich tém v tej diskusii, ktorú sme mali, tiež vyjadrila, že kiež by potom omikrone sa veci mohli vrátiť už k takému normálnemu spôsobu života v krajine. Či sa to udeje alebo neudeje, ja neviem povedať, to nikto z nás nevidí, čo bude. V každom prípade chcel by som dnes spolu s vami otvoriť 5. knihu Mojžišovu. A chcel by som tam čítať jeden verš. Slova, ktoré sú od Boha pre Izrael a tým pádom aj pre nás, ale zároveň tie slova vyjadrujú jedno veľké Božie prianie pre jeho ľud. A verím, že to Božie prianie pre Boží ľud nie je určené len starovekému Izraelu, ale že sa dotýka aj nás. A spolu s vami by som chcel premýšľať nad tým, ako sa to dnes nás to Božie prianie dotýka. 5. Mojžišova, 5. kapitola, 29. verš. 5. Mojžišova, 5. kapitola, 29. verš. A to Božie prianie začína slovami kiežby. Kiežby mali vždy také srdce, aby sa ma báli. A zachovávali moje príkazy po všetky dni, aby sa navždy dobre vodilo im a ich deťom. Je to veľmi, veľmi silné Božie prianie. A tak ako Pán Boh má priania, tak takisto aj my máme priania. To kiežby aj v slovenčine vyjadruje želanie, vyjadruje prianie. A mnohokrát aj nesplniteľné prianie. Kiežby už to skončilo a kto vie, či to skončí. Alebo kiežby som ťa nikdy nebol poznal. No, proste to už nejde, nie že by som mal Alzheimera a áno, vtedy sa mi to splní, ale nedá sa to. Ale zároveň to kiežby je také, ja verím, že každý z nás má to svoje kiežby. Áno, kiežby už pandémia skončila, kiežby nikto zbytočne nezomieral, kiežby nikto neochorel, kiežby sa situácia upokojila. Ale máme aj také tie osobné kiežby. Kiežby som sa zmenil, kiežby som vedel, ako byť zdravý. Kiež by som lepšie zvládal život, alebo kiež by som sa vedel viac ovládať. Kiež by si moje deti našli dobrých životných partnerov. Kiež by som lepšie vychádzal so svojou rodinou. Kiež by som duchovne rástol. Tak len poviem, že verím, že každý z nás má takéto svoje osobné kiežby, ktoré vysielame k Pánu Bohu, aby Pán Boh vstúpil do tej určitej oblasti môjho života a menil to. Ale verím, že máme aj také širšie kiežby, ktoré sa týkajú práve Božieho ľudu. Kiežby bola cirkev verná Bohu, napríklad na 100%, alebo kiežby boli v zbore lepšie vzťahy. To už niekedy nevyslovil takéto želanie, takéto prianie. Kiežby ľudia prijali evanjelium. Kiež by sme vrúcnejšie očakávali druhý príchod Pána Ježiša Krista. A verím, že toto prianie vyslovuje každý z nás pomaly každý deň, kiež by už Pán Ježiš prišiel. A v 5. knihe Mojžišovej, v 5. kapitole, 29. verši máme to Božie.
Božie kiežby. Kiežby mali vždy také srdce, aby sa ma báli a zachovávali všetky moje príkazy po všetky dni, aby sa navždy dobre vodilo im a ich deťom. V Biblii sa takýchto kiežby nachádza niekoľko. A takisto ako slovenčine vyjadruje to veľké chcenie, želanie, obrovskú túžbu. Napríklad v žalmoch môžete nájsť, ako Dávid si želá, kiežby zo Siona prišla spása Izraela. A je tam v tej hebrejčine to isté, čo v 5. knihe Mojžišovej. Alebo u Joba. Kiež by sa uskutočnila moja žiadosť a Boh splnil moju nádej. Že toto sú také tie naše ľudské kiežby, ale toto je to Božie kiežby, ktorým Pán Boh prehovára svojmu ľudu. Toto kiežby bolo vyslovené vlastne v situácii, kedy Izraelci už mali za sebou tých 40 rokov putovania po púšti a čakali vstup do zasľúbenej zeme. Mojžiš zhrnul v krátkosti tie dejiny Izraela od videnia z Egypta, pripomenie a zopakuje desatoro a skôr než bude potom pokračovať ďalej, než sa dostane k zasľúbeniam a požehnaniam a prekliatiam, tak je tu v 29. verši to Božie kiežby. Kiežby mali také srdce. A keď sa pozrieme na to kiežby, tak si môžeme uvedomiť, že mnohokrát na rozdiel od tých našich kiežby, ktoré sú poznačené práve tým našim sebectvom alebo niečím podobným, tak to Božie kiežby je čiste zamerané na druhých. To nie je nejak zatočené alebo nasmerované spätne k Pánu Bohu. Proste Pán Boh cez to kiežby mali vždy také srdce, chce pozbudiť svoj národ. Chce ho naplniť túžbou byť mu verný. To, samozrejme, keď ho čítame, keď by mali vždy také srdce, aby sa ma báli a zachovali všetky moje prikázania, tak aj z toho, ako poznáme dejiny Izraela, tak si môžeme položiť otázku, nebolo to nesplniteľné želanie? Ale nie je to už akokoľvek. Pán Boh, keď vysloví tieto slova, tak myslí na svoj ľud a chce, aby jeho ľudu sa darilo. A toto želanie má samozrejme presahať do budúcnosti, aby sa navždy dobre vodilo im a ich deťom, nielen v tej zasľúbenej zemi, aby boli svetlom pre svoje okolia a pre okolité národy, ale aby to, že sa boja Hospodina, že zachovajú všetky jeho prikázania, sa prenieslo potom aj do večnosti, do Božieho kráľovstva. A samozrejme, keď premýšľame trošku ďalej, tak takéto absolútne kiežby, takéto vyjadrenie toho absolútneho Božieho želania pre všetkých ľudí na tejto zemi je vyjadrené na kríži. Na kríži sa to Božie kiežby zahmotnilo. To je to vrcholné Božie kiežby. Keď sa pozeráme na kríž, tak môžeme povedať, že kríž k nám prehovára a komunikuje to Božie kiežby. Kiežby sa obeť môjho syna dotkla každého človeka, aby mal večný život. To Božie kiežby naozaj ide cez tie dejiny a dotýka sa nielen Božieho ľudu, ale každého človeka. Keď sa pozrieme na kríž, môžeme počuť, ako keby si Pán Boh želal, kiežby každý, kto uvidí kríž, prijal môjho syna za svojho záchrancu, aby činil pokánie a večne žil. Alebo ešte inými slovami, kiežby každý, kto uvidí kríž, sa obrátil a začal žiť nový život. Kríž je vrcholným nesebeckým vyjadrením Božieho kiežby. A toto kiežby zaznieva k Izraelcom práve preto, že potrebujú alebo prechádzajú takým veľmi dôležitým zlomom v ich živote. Asi myslím, že to, čo vnímali Izraelci, vtedy vnímame aj my podobne dnes, že život je zložitý, život je komplikovaný. Život bol zložitý už na púšti pre Izraelcov, život bol komplikovaný potom, keď vstúpili do zasľúbenej zeme a museli si zvyknúť na nové podmienky. A keď si to prenesieme na súčasnosť, tak ak bol život zložitý a komplikovaný už vtedy, okoľko viac je život zložitý a komplikovaný dnes? Okoľko viac? Veď
Stačí sa len pozrieť na tú situáciu, ktorá je okolo nás a na to, ako to celé vnímame, keď sa pozrieme na situáciu aj v nemocniciach, v spoločnosti, za hranicami, v našich životoch a podobne. A ešte k tomu prispieva to, že sme stvorení tak, že máme akoby širšiu a pestrejšiu škálu negatívnych emócií. Samozrejme, tie negatívne emócie nám majú pomáhať tomu, aby sme sa vyhýbali nebezpečenstvu. Ale zároveň nám mnohokrát komplikujú a zatieňujú myslenie. Pretože keď je tých negatívnych podnetov strašne veľa a my máme na to nejak reagovať a vlastne aj nevieme na to reagovať, lebo to nemáme v ruke, tak nás to potom ženie do smútku, do hnevu, bezmocnosti, do zúfalstva či do strachu. Proste keď chlap nevie, na ktorý klinec má tým kladivom udrieť, tak proste udrie niekde inde. Jedna mamina to vyjadrila aj takú ďalšiu oblasť toho života, takže moje šťastie závisí od toho, či sú moje deti šťastné. Ja si myslím, že s tým sa môžeme stotožiť, a nielen maminy, ale aj otcovia. Moje šťastie závisí od toho, či sú moje deti šťastné. A je to v rodičovstve je to dobrý princíp a vyjadruje to, že nám záleží na deťoch, ale niekedy v tých medziľudských vzťahoch sa to posúva až tak ďaleko, že pri tom hľadaní šťastia moje šťastie je závislé od šťastia tých druhých. Pretože hľadáme nejaký pevný bod vo svojom živote a nakoniec sa na niečo také upneme, ale opäť nám to nepriniesie ani pokoj, ani uspokojenie do života. Pretože spoliehať sa na šťastie iného človeka nám len skomplikuje život. Moje šťastie nemôže byť priamo úmerné šťastiu druhého človeka. Vždy sa nejakým spôsobom sklame. A ako som povedal, naozaj ten svet okolo nás je komplexný, zložitý, komplikovaný a čelíme veľkým výzvam a hľadáme odpovede na mnohé veľké otázky, na ktoré ani odpovede nie sú. Či už je to strach zo zlyhania, strach zo smrti, alebo obava z toho, že niečo stratím vo svojom živote. Že stratím niekoho milovaného. Že stratím zdravie, alebo stratím niečo veľmi dôležité zo svojho života. A niektorí ľudia to riešia tým, že sa snažia získať úplnú kontrolu nad svojim životom. Ale to tiež nie je riešenie, lebo skôr či neskôr nám niečo vybuchne, alebo tá kontrola sa potom preniesie na ľudí okolo nás a tí potom týmto trpia. Život je zložitý, život je komplikovaný. A do tejto situácie Pán Boh prehovára k Izraelcom, ale aj k nám, tiež by mali vžiť také srdce, aby sa ma báli a zachovávali všetky moje prikázania. Pán Boh prichádza s tým, aby sme sa v tej zložitosti a komplikovanosti sústredili na to, čo je najpodstatnejšie. Pán Boh prichádza s tým, že nám chce ten život trochu zjednodušiť. Pán Boh si uvedomuje, že mnohokrát vo svojom živote potrebujeme usmernenie, jasné nasmerovanie, alebo inými slovami povedané zjednodušenie. Možno taký súčasný príklad. V jednej čínskej škole sa stalo, že tiež, ak majú teraz žiaci online vyučovanie, tak tí žiaci si na tej škole chceli zjednodušiť život. Či si ho v skutočnosti zjednodušili, neviem, ale ich taká premisa bola, že zjednodušíme si život. Tak ich učiteľ mal, alebo učitelia mali jednu aplikáciu, cez ktorú ich vyučovali, cez ktorú ich známkovali, alebo cez ktorú im zadávali domáce úlohy. No a s tými aplikáciami to funguje tak, že môžete ich hodnotiť. No tak celá škola, všetci žiaci ohodnotili tú aplikáciu negatívne. Takže vlastne, ako by sa dostala, ako by bola stiahnutá tá aplikácia, a aby sa nedala používať. Či si skutočne zjednodušili ten život, neviem. Ale to bol taký ich pokus na to, ako si zjednodušiť trochu ten život. Pán Boh rozumie tomu, že sa potrebujeme zorientovať. Preto hovorí, kiež by mali vždy také srdce, aby sa ma báli a aby zachovávali všetky moje prikázania. Keď sa na chvíľku zastavíme pri tom, zachovávali všetky moje prikázania, tak myslím, že to prvé, čo si môžeme uvedomiť, je, že keď sa v Biblii hovorí o zachovávaní, že zachovávať je viac ako dodržiavať. Že zachovávať je viac ako dodržiavať. Že tu nejde o to 100%
naplnenie každého príkazu, lebo to ani nie je možné. O to sa už pokúsili farizei v dobe Ježíša Krista a zliehali na plnej čiare. Tie slova zachovávali všetky moje príkazy, odkazuje vlastne veriaceho človeka k Tóre, alebo toho Izraelca. Oni boli na to trošku citlivejší. A Tóra pre Izraelca znamenala nie dodržiavať jednotlivé príkazy, ale Tóra tých 5 Mojžišových znamenal ukazovateľ, značka. Tak ako keď ideme na túru do lesa a vidíme tu, chceme ísť po žltej alebo po červenej značke a hľadáme značku od značky, aby sme došli do cieľa. Tóra je vlastne ukazovateľ smeru. Alebo v tej dobe, v tej púšti, boli nejaké buď kamene, mohyly alebo tyče, kde tí pútnici išli od jednej značky k druhej, aby došli do oázy, aby došli k vode, aby mohli prežiť. Že keď Pán Boh hovorí, aby zachovali všetky moje príkazy, tak on ich pozýva na cestu. Pozýva ich k tomu, aby si všímali tie dôležité ukazovatele, aby si všímali tie dôležité značky, ktoré ich majú sprevádzať na ich ceste v živote, ale i na ich duchovnej ceste. Je to taký kompas, moderne povedané. Proste námorníci, keď stroskotajú, tak by si mali zachrániť nielen čln, v ktorom prežijú ešte nejaký čas, ale aj kompas, aby sa vedeli zorientovať a poprípade veslovať k nejakým námorným trasám, kde by ich niekto dokázal nájsť s väčšou šancou a tak mohli prežiť. Že Pán Boh nám ponúka kompas. Pri jednej príležitosti, keď som sa stretol s predstaviteľom Svedkov Jehovových, tak som si tiež uvedomil, že áno, je to blízke tomu nášmu premýšľaniu. Že potrebujeme taký kompas, taký ukazovateľ, také nasmerovanie v tom našom živote. A zhodou okolností tento predstaviteľ Svedkov Jehovových tu na Slovensku hovoril o prenasledovaní Svedkov Jehovových. Nehovoril o prenasledovaní Svedkov Jehovových tu na Slovensku, ale vo svete. A tam som si uvedomil, že oni si to tiež potrebovali tak zjednodušiť a vyťahnuť také nejaké gro, ktoré ich spájalo, ktoré ich zjednocovalo. Pretože prenasledovanie bolo pre nich znamením toho, že sú pravým Božím ľudom. A vyjadrovalo to ich identitu. Samozrejme, my s tým nemusíme a verím, že ani nebudeme súhlasiť, lebo prenasledovaní sú nielen Svedkovia Jehovy, ale všetci kresťania. A to, že sme prenasledovaní kvôli svojej viere, nehovorí o pravosti cirkvi, ale o čírosti mojej viery osobnej. A ako sa postavím k tým výzvam, ktoré sú v tej spoločnosti. Ale takisto som si uvedomil, že on si to tak zjednodušil, že potreboval taký nejaké nasmerovanie v tejto zložitej, komplikovanej dobe. Keď sledujete rôzne tie debaty na internete, tak tiež človek sa stretne s tými vyhláseniami, takými jednoznačnými, absolútnymi vyhláseniami, že kto sa dá zaočkovať, že to je proste znamenie šalmy. Ale potom v tej debate sa tam niekto objavil a povedal, že pokiaľ ja viem, tak znamením šalmy je nedeľa. No a po tých všetkých zmetočných komentároch tej diskusii, tak tam som si uvedomil, wow, áno, to je tak. Proste Biblia nám dáva a poznanie Biblia nám dáva tie ukazovatele, to nasmerovanie, ktorým smerom ísť. Ako sa zorientovať v tej zložitej a komplikovanej dobe, ktorá je tu okolo nás. Samozrejme, v Biblii, keď čítame, tak nemáme aj to tam napísané, že znamením šelmy je nedeľa. Skôr máme napísané, že číslo šelmy je 666. A skôr Biblia sa sústreduje na to Božie znamenie, na sobotu. Ale rozumieme, čo to znamená, keď sa povie, že Božným znamením, alebo teda znamením šelmy je nedeľa a nie nejaká injekcia. Že takisto potrebujeme tie zjednodušenia, ktoré nás zorientujú. A keď čítame písmo, keď Pán Boh hovorí, kiež by mali vždy také srdce, aby zachovali všetky moje príkazy, ak sme sústredení na tú Tóru, na Božie slovo, tak Pán Boh nám vždy dá dostatok múdrosti, aby sme sa zorientovali. Preto Biblia ponúka milníky,
ponúka body, na základe ktorých sa môžeme zorientovať vo svete tých mnohých protichodných informácií. Samozrejme, má to svoju svetlú aj temnú stránku. Myslím, že Karel Kryl to veľmi dobre vyjadril, keď povedal, že neverte ostnatému drôtu, aj keby sa stokrát tváril ako stonka ruže. Rozumiete? Mnohokrát tie zjednodušenia ľudia používajú na to, aby druhých zmiatli. Preto Kryl to vyjadril tak obrazne. Neverte ostnatému drôtu, aj keby sa stokrát tváril ako stonka ruže. Pre nás, ako pre kresťanov, ten najjasnejší, najdôležitejší míľnik na našej ceste duchovnej je kríž Ježiša Krista. Vždy, keď sa pozrieme na kríž, tak sa môžeme a máme a musíme zorientovať. Kríž je ten svetlý bod v živote každého kresťana. Aj keď budeme prechádzať tým temným údolím, tieňou smrti, kríž je viditeľný pardon, kríž je viditeľný z akéhokoľvek miesta, v akom by sme sa nachádzali. Či už je to myslené duchovne, alebo duševne. Pán Boh sa nám vždy bude zjavovať prostredníctvom kríža. To je ten najdôležitejší míľnik, ku ktorému potrebujeme a musíme smerovať. Tým ďalším míľnikom aj pre nás, pre adventistov, ktorý je veľmi dôležitý a kľúčový, je rok 1844. Vtedy vzniklo prorocké hnutie, ktoré je tu dodnes, ktoré má svoje poslanie, ktoré má svoje posolstvo, ktoré má svoje dôrazy v Biblii, ktorými obohacuje tento svet, ale to posolstvo má zasiahnuť každého človeka, ktorý je tu. Zároveň veľmi dôležitým míľnikom aj pre nás ako adventistov bolo rok 1888, kedy toto hnutie sa rozhodlo, že nebude sektou, ale bude kresťanským hnutím, keď všetky výklady Božieho slova, všetky proroctvá postavilo na pevný základ ospravedlnenia z viery v Ježišovi Kristovi. A to bolo kľúčové, že tým najdôležitejším sa pre nás stal kríž Ježiša Krista. A vďaka tomu aj druhý príchod Ježiša Krista má oveľa hlbší a vážnejší dopad na našu vieru a na náš život. Čiže tým ďalším dôležitým míľnikom, podľa ktorého sa môžeme zorientovať a musíme zorientovať, je druhý príchod Ježiša Krista. Bez tohto výhľadu by sme tápali v tomto svete, ktorý je tu okolo nás. No a samozrejme, tým ďalším míľnikom, ktorý tu je, sú vlastne proroctvá, ktoré ukazujú na to, že raz príde tá doba rozhodnutia, a kde sa to všetko bude lámať práve na sobote. Tak ako pandémia názorovo rozdelila svet na dve polovice, tak to urobí aj posolstvo o sobote, založené na proroctvách a na Božom slove. Ja verím tomu, že ak sme si nevedeli predstaviť, že ako je možné, alebo ako bude možné, aby sa svet polarizoval, tak dnes to vidíme v priamom prenose. Nemusíme si nič predstavovať. A vidíme, že nie k tomu, že je to možné. Že ak nastanú správne podmienky, svet sa dokáže polarizovať. A teraz nehovorím, čo je dobré a čo je zlé. Teraz len hovorím o tom, že dnešný svet sa môže takto rozdeliť na dve polovice. Ale príde ten čas, príde tá doba, kedy Pán Boh vyzdvihne to posolstvo. Posolstvo o druhom príchode Ježiša Krista. Posolstvo, na ktorom sa budeme musieť každý z nás a každý človek na tomto svete rozhodnúť. Bude to posolstvo o Božom dni, ktorý bude v sebe ukrývať tú túžbu po slobode, po novom živote, po Božom kráľovstve. A toto posolstvo bude rozdeľovať svet na dve polovice. Ale to bude posolstvo, ktoré bude to najdôležitejšie a najvážnejšie. Bude založené na Božom slove a bude založené na proroctvách, ktoré sú v Biblii. Otázka je, že čo dovtedy?
Čo dovtedy? Do čoho investovať svoju energiu, svoju silu? Do čoho mám vložiť svoje srdce? A to si potrebujeme položiť otázky. Vybíjam svoju duchovnú energiu v názorových súbojoch vo svojom spoločenstve? Alebo mám ten postoj takej tej kritičnosti voči druhým, voči zboru, voči cirkvi? Je moje vnútro naplnené toxickými dôrazmi a postojmi? Je moja mysel naplnená negatívnymi myšlienkami? Alebo to moje vnútro, tie moje postoje, tá moja mysel odzrkadluje Božie slovo, Božie myšlienky? To Božie želanie, kiež by mali také srdce. Kiež by mali také srdce. Keď som začal tou prezidentkou, tak včera vlastne prezidentka vyjadrila to, že je dôležité, to bolo také prianie, aby sme boli, ja neviem, ako národ jednotný na tých hodnotách, alebo vedeli sa postaviť za rovnaké hodnoty a o názoroch diskutovali. Čož v spoločnosti nie je možné dosiahnuť, pretože tie hodnoty má každý iný. Ale práve preto Pán Boh prichádza s tým želaním, s tým prianím, s tým svojim kiežby. Kiežby mali také srdce. Pretože Pán Boh vie, že jeho slovo nám dáva hodnoty, na ktorých môžeme stáť. Božie slovo nás ukotvuje a tým pádom nás spája. A potom samozrejme môžeme mať rôzne názory. A tie názory by mali slúžiť nie k tomu, aby sme si ich medzi sebou navzájom porovnávali, ale aby prostredníctvom svojich názorov sme mohli ďalších ľudí, ktorí majú podobné názory ako my, priviesť k tomu základu. Aby sme im ukázali ten najdôležitejší míľnik, a to nám kríž Ježíša Krista. Akýkoľvek kríž je viac než akýkoľvek názor. Skúsme premýšľať, ako môžeme sa rozprávať s ľuďmi na základe svojich názorov a priviesť ich ku krížu Ježíša Krista. Kiež by Boží ľud dnes nasledoval Hospodina celým srdcom, aby sa dobre vodilo jemu, ale aj všetkým ľuďom pri ňom. To Božie kiež by mali vždy také srdce, okrem toho, že je tam napísané, aby zachovávali všetky moje príkazy, tak je tam, aby sa ma báli. Aby sa ma báli. A my vieme, že vždy, keď čítame v Biblii o tom, že bojte sa Boha, tak prichádzame do tej Božej blízkosti a prichádzame k postoju bázne voči Pánu Bohu. A keď premýšľame nad bázňou, tak bázeň je pojem, ktorý má taký široký význam. V tej bázni sa skrýva aj strach, ale aj rešpekt, ale aj úcta, ale aj dôvera, aj nasledovanie a aj láska. Ten postoj bázni je naozaj takýto široký. A každý z nás si v tomto svojom postoji voči Pánu Bohu, vo svojom postoji bázni voči Pánu Bohu prechádza týmito rôznymi stupňami. Niekedy sme v situácii, kedy pred Bohom padneme a pociťujeme voči nemu obrovský rešpekt. Na druhej strane sú situácie, kedy mu vieme prejaviť neskutočnú dôveru, lásku a vyznávať, že ho chceme nasledovať. Už sa deje v našom živote čokoľvek. V každom prípade to, čo chcem povedať, je, že bázeň je viac spojená so srdcom, než s rozumom. Dnes je viac, než mať zdravý rozum, mať srdce na správnom mieste. Dúfam, že si rozumieme. Zdravý rozum je potrebný, ale Pán Boh hovorí, kiež by mali také srdce. Samozrejme, keď sa hovorí v Biblii o srdci, tak sa myslí na premýšľanie, myslí sa na rozhodovanie, myslí sa vlastne na rozum. Ale
Zároveň to vyjadruje tie najhlbšie postoje v živote človeka. Že viac než len mať, ja neviem, správne názory alebo správne informácie, viac než to je mať srdce na správnom mieste. Ako by to Božie kiežby bolo vyjadrené, kiežby mal môj ľud, moji nasledovníci, moje deti naplnené srdcia bázňou. Kiežby naše srdcia boli plné súcitu s človekom. Kiežby naše srdce bolo plné empatie s bratmi a sestrami. Kiežby naše srdce a srdcia boli plné záujmu o veriacich, ale i neveriacich. Ako by Pán Boh chcel zdôrazniť, že nevkladajte svoje srdce do ľudí, ale dajte ho mne. Možno jeden taký, taká ilustrácia. Beethoven, keď napísal svoju tretiu symfóniu, vy, ktorí sa vyznáte lepšie vo vážnej hudbe, asi aj budete vedieť, ktorá to je, ale pôvodne ju nazval Bonaparte, po Napoleónovi. Pretože v tej dobe, v dobe náboženskej a politickej tyranie, Beethoven videl Napoleona ako hrdinu ľudí a ako zástancu slobody. Avšak, keď sa tento francúzsky generál vyhlásil za cisára, tak Beethoven bol hlboko sklamaný, čo sa z Napoleona stalo. A svojho niekdejšieho hrdinu vyhlásil za darebáka a tyrana. No a samozrejme, on napísal na ten papier, na tú notovú osnovu meno a dal názov tej tretej symfónii Bonaparte. No tak potom to potreboval zmazať, no tak musel tak gumovať to meno, až tam urobil dieru do toho papiera. Dnešní hrdinovia sú zajtrajší darebáci. Keď Pán Boh hovorí, kiež by mali vždy také srdce, aby sa ma báli, Pán Boh nás vyzýva, aby to srdce sme nevložili alebo nevkladali naše srdce do ľudí, ale aby sme ho vložili do jeho rúk. Aby sme sa nenadejali na to, čo môžu nejakí ľudskí vodcovia pre nás urobiť, ako môžu vyriešiť naše problémy, ale aby sme mali naše srdce v Božích rukách. Aby sme mali postoj bázne a dôvery voči Pánu Bohu. Tu by som chcel možno ilustrovať z vlastnej skúsenosti jednu vec, kedy mi Pán Boh dal takú milosť, aby som to mohol prežiť. A vnímam, že to je kľúčové a neskutočne mi to pomáha v mojom duchovnom živote. Týka sa to zboru, v ktorom som, môjho domáceho zboru momentálne, ako Bratislavy. A v Bratislave sme začali premýšľať o tom, že čo robiť preto, aby sme mali ako zbory spoločnú skúsenosť. Pán Boh nás viedol k tomu, že sme si povedali, že v lete skúsime urobiť ako zbory a bratia a sestry tu v Bratislave misijné aktivity. Že budeme slúžiť tomuto mestu spolu. Nie mládež, ale ako zbor, celý zbor. Tu nie ide o mládež, to nie je nejaká mládežnická akcia, ale ako zbor, že chceme spolu slúžiť a spolu prežívať Božiu prítomnosť. Samozrejme, toto má byť v lete a aby sme mohli o tom nejak premýšľať, modliť sa za to, tak sa vytvoril misijný tím. A tá najväčšia skúsenosť pre mňa, taká tá premieňajúca skúsenosť bola tá, že na tom misijnom týme, keď sme sa stretali počas jesene, tak tam naozaj vládla prítomnosť Ducha Svätého. Ja to neviem vysvetliť, ale to bolo niečo nadprirodzené. Jednakže nás spája to, že všetci to vnímame rovnako, že niečo také ten zbor potrebuje. A plne sme sa sústredili na to, aby nás v tomto viedol Pán Boh. Tá skúsenosť pre mňa bola naozaj oslobodzujúca, pretože neriešili sme veci, ktoré sú nejak tak okolo nás a ktoré nás rozptýľujú. Neskutočne to pôsobilo osviežujúco a posilňujúco pre môj duchovný život. Ale nie len pre môj, ja som to videl aj na tvárach bratov a sestier.
No a potom to malo svoje dôsledky, že tie naše modlitby Pán Boh naplnil a mali sme neskutočnú skúsenosť s Božou prítomnosťou počas tých 10 dní modlitieb a teraz nám tu v Bratislave sme rozbehli spolu s kazateľmi modlitebný seminár. A chceme sa modliť už aj za konkrétne veci, ktoré by sa mohli pre Bratislavu urobiť. Čiže keď Pán Boh hovorí, tiež by mali vždy také srdce, tak pre mňa konkrétne to znamená proste aj tým, že som taký praktický človek, že zapojiť sa, byť v niečom zapojený, byť zapojený v niečom, čo ma presahuje, byť zapojený v niečom, čo je duchovné, čo má duchovné zakotvenie a mať istotu, že to Pán Boh vedie, že to nie je nejaká tá moja aktivita iba. Takže za toto som Pánu Bohu veľmi vďačný, že to môžem prežívať aj v tom reálnom živote. A chcel by som povedať, že toto môže prežívať každý z nás. Každý z nás sa môže do niečoho zapojiť, do čoho Pán Boh povolá. Mám veľkú radosť, že napríklad u vás v Košiciach môže byť stolčeková evangelizácia. A do stolčekovej evangelizácie nielen v Košiciach, ale po celom Slovensku sa zapája stále viac a viac ľudí. A v tomto budeme musieť si vyprosiť naozaj veľkú Božiu milosť, aby táto služba mohla byť rozvinutá na Slovensku, pretože tých kníh, ktoré sa môžu rozdať, je naozaj veľmi, veľmi veľa. Iná forma služby môže byť tá, že sa môžete zapojiť do vedenia skupiniek. Teraz od februára sa rozbehne tréning pre vedúcich malých skupiniek. Aj do tohto sa môže niekto zapojiť. A tých, verím, foriem služby zapojenia sa môže byť neskutočne veľa. Pán Boh má pre každého jedného z nás, pre každý zbor, prichystané možnosti a príležitosti. Chcel by som končiť tým, že chcel by som povedať, že naozaj toto nie je doba rezignácie. Nie je doba na rezignáciu. Nie je čas, ani doba, ani vôbec priestor na to, aby sme premýšľali, že by sme mali. Nie je doba rezignácie. A budem končiť jedným. Áno. Tej 5. knihe Mojžišovej, okrem toho Božieho priania, to kiež by mali také srdce, tam v 33. verši je, ja preto aj hovorím, že nie je doba na rezignáciu. Tam Pán Boh hovorí, vo všetkom sa pridržajte cesty, ktorou vám Hospodín, váš Boh, prikázal ísť, aby ste zostali nažive. Dobre sa vám vodilo, dlho ste žili v krajine, ktorú máte obsadiť. Vo všetkom sa pridržajte cesty. Naozaj Pán Boh myslí na tú našu cestu. Pán Boh nám dáva do života tie míľniky, tie orientačné body, tie ukazovatele smeru. Aby v zložitej, komplikovanej dobe sme sa vedeli za každej okolnosti zorientovať. V jednej čínskej provincii, v dedinke, ktorej názov nie som schopný vysloviť, ale je to realita. Žijú tam dvaja priatelia. Jeden sa volá Haj a druhý Vej. Veľmi som zjednodušil tie ich čínske mená. Ale to, čo je dôležité, je, že Haj je slepý a jeho priateľ Vej nemá ruky. A oni už sú dospelí. Oni sa predtým veľmi nepoznali, ale nakoniec ich ten život nejakým spôsobom spojil. A stali sa priateľmi. A ten háj, ktorý je slepý, hovorí, ja som jeho rukami a on je mojimi očami. A to, čo je na nich silné, a to je reálny príbeh, to si môžete potom nájsť aj na internete, je, že oni pretvárajú svoju dedinu v Číne. Oni ju pretvárajú. Menia to životné prostredie okolo tej dediny. Je to o tom, že dedina, neviem, či to je ľudskou činnosťou dané alebo prírodnými podmienkami, ale okolo dediny je pustatina. Alebo niečo ako na štýl púšte. A oni sa rozhodli sadiť stromy. Jeden je slepý, druhý je bez rúk, ale oni sa rozhodli, že budú sadiť stromy. A tak vždy spoločne prejdú na druhú stranu rieky, aj, akým je to spôsobom možné, netuším, ale spolu prejdú cez rieku, majú tam lopatu, majú tam vedro, majú tam aj veci, ktoré potrebujú. A spolu aj nejakým spôsobom sa naučili spolupracovať, aj keď jeden je slepý a druhý bez rúk, že vykopujú jamu, zasadia strom, polejú
polím ten stromček a tak ďalej. To, čo je naozaj reálne, je, že ja myslím, že od nejakého roku 2000 alebo 2002 do súčasnosti sa im podarilo vysadiť 10 000 stromov. Je to proste neskutočné, keď si to predstavíte. A hovoria, že keď pracujeme spolu, vôbec sa necítime postihnutí. Sme proste tým. Inými slovami, dvaja muži kombinujú svoje schopnosti, aby znovu oživili nevyužiteľnú plochu. Čo už môže byť krajším obrazom pre obraz alebo pre víziu aktívnej cirkvi, aktívneho Božieho ľudu. Ľudu, ktorý sa vo všetkom pridrža cesty, ktorou nám Hospodin náš Boh prikázal ísť, aby sme zostali nažive, aby sa nám dobre vodilo, aby sme dlho žili v krajine, ktorú máme obsadiť. Na záver opäť už len pripomíname to veľké Božie prianie, ktoré Pán Boh smeruje aj do môjho života, do vášho života, do nášho srdca. Ale ono smeruje aj do nášho spoločenstva, do Košického zboru. Aby i vo chvíľach, keď si pripadáte najviac handicapovaní, najviac neschopní, sme si znovu mohli pripomenúť, že Božej moci máme otvorené všetky príležitosti. Že nie je čas na nejakú rezignáciu, ale práve naopak, že s Božou pomocou, to, že spojíme svoje sily, môžeme urobiť veľké veci. Kiež by mali vždy také srdce, aby sa ma báli a zachovávali všetky moje príkazy po všetky dni, aby sa navždy dobre vodilo im a ich deťom. Amen.